A nerob paniku. Ak sa toto Zorka dozvie, máme po chlebe, ty a ja. Ale nemá čo sa dozvie. Mikita to videl. Bože, Mikita, ten chlapec, kušičko meškal, keď pán Boh rozdával rozum. No a práve preto to povie Lidii. Nepovie. Veď ja poznám svojho sokolika. Ver, mne všetko jej veša na nos. Čau, doma si? Počúvaj, mám také 4 batohy niečoho, čo potrebujem schovať. Čo? Ale nie, drogy, prosím ťa, to my nerobíme. Áno, v garáži najlepšie. Dobre. Kde ste? Ozme sa neskôr. Lidka, čo potrebuješ? Ja tam nie! Okamžite vyklopte, pre koho to pašujete. Dobre, takto. Ja to poviem. Liduška, zlatá moja nevesta. Ne, poprvé, my nepašujeme. Ženia, ty si myslíš, že som úplne sprosta? Nie, bohužiaľ. Bože, chráň, ale to len dokazuje, že sa nevyznáš v bylinkárstve. Tie korienky a hľuzy, to sú pre Jerguša, pre jeho krémy. Platí vás za to? To, ten držgrož, tá čo si, teraz bohužiaľ, hej. Nie, robíme to zadarmo. Poprosil nás o výpomoc. No, má na ceste vnúka, no tak chce niečo zarobiť na krémiku. No, áno, taká kamarátska výpomoc. Veľmi zaujímavé. A odkedy si ty s Jergušom taký kamarát? Tak kamarát ako kamarát. My budeme rodina, keď sa to malé narodí. Hej, no presne, bude stríc. Ale keďže je to pre Jerguša, tak to preniesť cez hranice musíte, takže pašujete. Nie. Nie, no pozri, Krišo, už s tým prestal, tak nie je dôvod ani logika, že by to robil. Ale keď ma klamete. Ženia, kde ste? Ženia, mám pre vás nový kšeft.